Hi guys, get ready with me na chatu, na Silvestra vlastne a hej no. Tak za pol hodinu máme ísť, ja zase nestíham, takže musím rýchlo, celý make-up už mám zbalený, aj skincare a všetko, takže mám tu len veci, ktoré som si proste nezbalila, nechce sa mi hento vybalovať. Dneska si ten make-up budem robiť úplne light, hej, skoro nič, len potrebujem mať niečo, lebo mám celkom blbú pleť, tak si to musím trošku zakryť. Všetky štiece v Beauty Blendere, snap mi došiel, sorry, všetko mám proste zbalené, takže musím používať nejaké úplne random štiece, ktoré tu mám a tento vyzerá dosť dobre. Tento Baby Gods Bronze. Tak to si len dám a tak si dám len, nech mám proste trošku bronzové líčka. Nech nemám jedno farebné proste. Toto bude pre mňa aj taký hack, lebo mám tento proste Huda Tint od Essence. Použijem to takto dve ďubky na líčka ako lícenku a keďže je to tint, tak to tam aj dlho bude držať. Teraz sa dá tento korektor a rozblendujem to týmto štecom od Ebelin. Zoberiem poriadne púder, všetko poriadne zapúdrujem. Tak. Ideme na obočie. Obočie mám. Rýchlo dám blush. Dobre, make-up ako tak mám, ešte si musím urobiť pery, hej, ale celkovo mám. Musím si dať maskaru. Mám aj lash lift, ale maskara sa vždycky hodí. Potrebujem dlhé myhalnice. Tak, v pohode. Není zlo. OK, toto mám, idem si dať outfit. OK, outfit mám, vyzerám takto, ideme si žahliť vlasy. OK, vlasy mám, idem si dať šperky. OK, dala som si náušnice. OK guys, takže to je všetko. Bye!